Senické volejbalistky pod hlavičkou Senickej volejbalovej mládeže začali s prípravou na novú sezónu už 1. augusta. Najskôr v domácich podmienkach a potom intenzívnym sústredením v Zlíne, kde majú vytvorené vynikajúce podmienky. Ďalšia fáza je venovaná hernej príprave a do začiatku súťažnej sezóny si naplánovali niekoľko turnajov. Juniorky absolvovali už 2 turnaje v Uherskom Hradišti, kde skončili na 1. mieste. A v Přerove v konkurencii 32 družstiev sme skončili na vynikajúcom 8. mieste, čo sme ani nečakali, takže spokojnosť. A žiačky, tí majú za sebou vlastne turnaj v Uherskom Hradišti, kde skončili 8. A druhý turnaj absolvovali v sobotu 8. septembra na domácej palubovke. Na memoriál Pavla Ríska prijalo pozvanie 7 slovenských družstiev a staršie žiačky z Českého Přerova. Senica postavila 2 družstva a dievčatá boli vo vynikajúcej forme. B tým Senice skončil na 3. mieste a A tým po dramatickom finále s dievčatami z Bílikovej Bratislava nakoniec získali strieborné medaily. Tento týždeň nás čaká ešte prípravný turnaj juniorský doma a žiačky pocestujú na 2 turnaje ešte do Skalice a do Piešťan. Súťažnú sezónu otvoria začiatkom októbra.